Yeah. Let go. Hey. When I pull up in my ride, whole squad down the slide. If you're scared, go inside. You ain't stopping this grind. When I pull up in my ride, whole squad down the slide. If you're scared, go inside. You ain't stopping this grind. Somebody tell them don't gas me up. Remember when they used to pass me up like I ain't have enough, but them stacks been stacking up and my stock price going up. Them haters mad for what? Lately shit ain't been adding up. Nachádzame sa na majstrovstvách Slovenska Freestyle BMX, ktoré sú zároveň posledným finálovým kolom slovenského pohára Freestyle BMX v Šuranoch. Freestyle BMX je nový olympijský šport. My máme tiež slovenskú Freestyle BMX reprezentáciu, zúčastňujeme sa svetových pretekov, boli sme aj na majstrovstvách sveta, na majstrovstvách Európy a bojujeme, aby sme sa aj my na tú olympiádu dostali. Uvidíme, zatiaľ je konkurencia vysoká, ale práve vďaka takýmto halám, ako je u nás, sa aj úroveň aj na Slovensku posúva. Takže verím, že aj tieto majstrovstvá, aj celý slovenský pohár pomôže v prestíži tomuto športu, lebo je to naozaj zaujímavý šport, je to pre mladých, je to šport, ktorý je adrenalínový, dobre vyzerá, takže na budúce sa určite prídete aj vy pozrieť. Čaute všetci, volám sa Tomáš Tohol, som vlastne majster Slovenska tento rok, aj minulý. A pretek bol super, som rád, že sa mi podarilo obhájiť znova zlatú medailu. A bolo to úžasné ako vždycky a dúfam, že to vyjde aj budúci rok. Určite plánujem zúčastňovať sa a umiestňovať sa na väčších súťažiach ako majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta a len ďalej proste rásť a progresovať. Tento rok bol pre mňa veľmi výnimočný, pretože som makala na sebe veľmi veľa a snažila som sa dostať zo seba čo najlepšie. A vyšlo to a som za to neskutočne rada. Vždy tu na tomto slovenskom pohári je veľa ľudí, ktorých mám rada a vždy sa tu stretneme a všetci kolegiálne vlastne oslavíme tieto úspechy a celkovo atmosféra je tu úžasná, ľudia sú tu úžasní a vždycky si to dokážeme spolu užiť. Taktiež dievčatá, keďže nás je veľmi málo, tak sa vieme navzájom podporiť. Tento ročník som veľmi vďačná, pretože som mala možnosť obhájiť majsterku Slovenska a je to pre mňa veľký krok. Takže ďakujem ešte raz.